sezóne 2016 sa v okresnej hasičskej lige Sabinov predstavia týmy, na ktoré čaká 8 ligových kôl. Bojovať sa bude nielen o víťazstvo v lige, ale aj o hodnotné vecné ceny. Okresnej hasičskej lige Sabinov pomohli. Aj vy môžete byť pri tom. Príďte si vychutnať prvé ligové kolo v nedeľu 1. mája na futbalovom ihrisku v Uzovských Pekľanoch. Tešíme sa na vás.